Škoda, že nechce ukázať tú svoju prácu, lebo ja by som si tak rád zacitoval z toho. No a ale vôbec budúce generácie by možno, že vedeli nielen citovať, ale možno, lebo podľa toho, ako ho ja počúvam, keď hovorí po tých zasadaniach a keď hovorí... Možno, že to sú citáty svojej práce. Asi, tak typujem, že tá práca musí byť niečo výnimočné. A to je škoda, že tí ľudia teraz nemôžu citovať z toho. Bol by to možno, že nový trend. No. Veď to nie, sa samo ponúka, ako napísal Andrej Danko vo svojej skvelej a nezabudnutelnej rigoróznej práci, a zacitujem, no. Koľký nás by sme to potrebovali ako sol, lebo občas človek potrebuje povedať niečo múdre. A to ja som včera ešte v správach zachytila, že podobná nejaká práca bola úplne na univerzite rovnaká. Úplne rovnaká. Bola, niekto ju napísal teda ako študent univerzity Komenského právo a tu nevedia vôbec nájsť. Ale to je aj s touto Dankovou prácou. To nakoniec skončí tak, že ju budeme hľadať roky ako Janošíkov poklad.